Dámy a páni, pristúpme teda k udeleniu oceňovania dobrovoľníčky, dobrovoľníka roka 2015 v prvej kategórii, ktorou je kategória Slovak Aid. Pozrime si nominovaných. Zuzana Pauková. Zuzana sa veľmi rýchlo zorientovala v štruktúrach kenskej neziskovej organizácie KVET, školiaceho strediska pre udržateľný rozvoj. Medzi jej úlohy patrilo zvyšovanie povedomia o činnosti organizácie. Iniciovala usporiadanie verejných trhov farmárov a v tejto forme prezentácie lokálnych farmárov a mimovládnych organizácií sa pokračuje dodnes. Zuzka takisto pripravila vzdelávací program pre nové Ekosinema. Tento ekologický vzdelávací program videli stovky študentov základných a stredných škôl. Jan Šlosiar. Dobrovoľník Janko sa aktívne chopil svojho dobrovoľníckeho pobytu, napriek tomu, že nerátal s tým, že bude gro svojho času venovať deťom a aktivitám v Kurkubel Sperantej, centre pre deti z ulice vo Vaduluj Voda, ktoré založila organizácia Adra Moldavsko. Svojej úlohy sa zhostil veľmi akčne. Pripravil deťom aktivity upratovania okolia, vysvetlil im dôležitosť recyklácie, pripravil projekt na opravu kuchyne pre detské centrum, ktorým získal úspešný grant z nemeckej ambasády a vďaka svojim fundraisingovým aktivitám vyzbieral peniaze na kúpu čižiem pre všetky deti v centre. Eva Kiš-Lendelová. Eva pôsobila spolu na 9 školách v kraji Taita Taveta v Keni, kde zakladala, organizovala a zlepšovala aktivity IT klubov a cvičných firiem žiakov stredných škôl. Na každej škole pôsobila 2 až 5 dní. Naučila a pomohla žiakom pripraviť business model Canvas, doučila ich IT zručnosti a reportovala z každej školy. Zároveň počas dňa pomáhala často aj s prekladom dokumentov a prípravou aktivít na ďalší začínajúci projekt a tiež sa venovala absolventom, ktorých učila profesionálne fotiť a upravovať, editovať. Takisto prichystala otvorenie SOTEHUB, otvorené stredisko na podporu začínajúcich mladých podnikateľov. Nominovaných teda poznáme v kategórii Slovak Aid. Váš potlesk je samozrejme ocenením pre ich aktivity, snaženia, originalitu a výdrž, ktorú potrebujú k svojej práci. Ja poprosím opäť pána podpredsedu vlády, ministra zahraničných vecí, európskych záležitostí Slovenskej republiky, aby prišiel a ako prvý odovzdal cenu, ocenenie dobrovoľník alebo dobrovoľnička, v tejto chvíli sme ešte zvedaví, roka 2015 práve v tejto kategórii. Takže víťazom v kategórii dobrovoľník Slovak Aid sa stáva Jan Šlosiar. Blahoželám. A ja len doplním, že Janko Šlosiar je v tejto chvíli ešte na cestách, venuje sa svojim aktivitám a tak ocenenie za ňoho prichádza prebrať jeho sestra Katka. Mala by tu niekde medzi nami byť. Poďte k nám, Katka. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak ja by som chcela mene môjho brata poďakovať. Je to pre neho a takisto aj pre nás ako rodinu veľká česť. Ďakujem.